Vážené pani poslankyne, vážení páni poslanci, milí hostia, drahí pracovníci úradu, vítam vás a zároveň otváram zasadnutie miestneho zastupiteľstva mestskej časti Bratislava Nové Mesto. Z programu dnešného rokovania sú ospravedlení pán poslanec Korček, pani poslankyňa Augustinič, pani poslankyňa Banská, pán poslanec Feješ a pán poslanec Bobák prídu neskôr. Na základe predložených návrhov jednotlivých poslaneckých klubov predkladám návrh členov komisii pre dnešné zasadnutie nasledovne. Do návrhovej komisie sú navrhnutí inžinier Julius Jackuliak a pani Dagmar Arvajová. Za overovateľov záznamu a uznesení sú navrhnutí pani inžinierka Anna Jánošová a pani inžinierka Andrea Vítková. Má niekto iné návrhy? Dám hlasovať o týchto návrhoch. Kto je za to, aby na dnešnom rokovaní boli členmi návrhovej komisie poslanci Julius Jackuliak a Dagmar Arvajová a overovateľmi záznamu a uznesení boli poslanci Anna Jánošová a Andrea Vítková? Nech sa páči, pripravíme sa. Prosím, hlasujeme. Ďakujem pekne. 19 za, nikto nebol proti, nezdržal sa nikto. Poprosím zvolených poslancov, aby zaujali svoje miesta v komisiách. Skrutátorkami na dnešnom rokovaní, v prípade, že by zlyhalo hlasovacie zariadenie, sú pani Tymková a pani Gata. Tlačivá, ako obyčajne, máte u návrhovej komisie. Z programu dnešného rokovania sťahujem bod 20 v zmysle návrhu poslaneckých klubov. Materiály dnešnému rokovaniu ste dostali na stôl, do schránok aj e-mailom. Nové materiály sú materiály R1 a R2. Materiál R1 prešiel komisiou pre ekopodnik a týka sa práve tejto veci. Našou snahou je nedávať na zastupiteľstvo veci, ktoré predtým neboli predjednané, preto som si dovolil zvolať zástupcov jednotlivých klubov a zároveň komisie ekopodniku, aby teda bola dohoda, či áno, alebo nie. Materiál R2 sme už raz odhlasovali, nedošlo k podpísaniu zmluvy, príčiny vysvetlím. Dámy a páni, má niekto návrh na zmenu programu, doplnenie? Ak nie, dám hlasovať o programe dnešného rokovania, tak ako som ho predložil. Nech sa páči, pripravíme sa. Kto je za? Za je 19 poslancov, nikto nebol proti, jeden sa zdržal, materiál bol prijatý, teda program bol prijatý, nech sa páči, ideme ďalej. Prechádzame na bod 4, správa o plnení uznesení miestneho zastupiteľstva mestskej časti Bratislava Nové Mesto. Pán prednosta, máte slovo, nech sa páči. Dobrý deň. Poprosím, materiál ste dostali predložený písomne. Medzi dátumom odovzdania a dnešným dňom nenastali zmeny, ktoré by bolo treba upozorniť. Doporučujem prijať. Ďakujem pekne, otváram diskusiu. Nikto nie je prihlásený, poprosím návrhovú komisiu o návrh uznesenia. Pardon, nevidím vás tu. Prosím vás, pripojte pána poslanca, aby... Vtedy, keď bol hlasovanie v zelenom svieti, takže bol zapálený. Nech sa páči, pán poslanec, máte slovo. Ďakujem pekne, pán starosta, za slovo. Ja mám jednému uzneseniu pár pripomienok, je to uznesenie 2207. Jedná sa, aby som ozrejmil, jedná sa uznesenie pri dodavateľsko-odberateľských vzťahoch, že zakotvujeme v našich zmluvách tzv. Zádržné. Toto sa nepraktizuje doteraz a dosť významným spôsobom to vstupuje do vzťahov s dodávateľmi. Bol by som rád, keby sa to dodržovalo a chcel by som dať pozmeňovací návrh, samozrejme. Nech sa páči, ukážte.
Ďakujem pekne. Áno, o tom sme diskutovali. Na chvíľučku môžete, pán poslanec? Nechceme si to prejsť, lebo priznám sa, bola o tom diskusia aj s pánom, čo rieši obstarávania. Povedal mi, že kvôli tomu sa jednoducho x firiem nechce prihlásiť. Až tým pádom obmedzuje na to súťaž. Poriadku. Čiže, pán poslanec, a máte teraz nejaký návrh, alebo teda prekontrolujeme? Môžem poprosiť o prečítanie návrhu? Miestne zastupiteľstvo ukladá v zmysle zákona 369/1990, paragraf 18F, odstavec 1, písmeno H zákona Slovenskej národnej rady o obecnom zriadení, hlavnému kontrolórovi mestskej časti Bratislava Nové Mesto vykonanie kontroly zameranej na preverenie dodržiavania uznesenia číslo 22/07 z rokovania miestneho zastupiteľstva mestskej časti Bratislava Nové Mesto zo dňa 20.4.2010. Správa z vykonanej kontroly bude predložená na najbližšie zasadnutie miestneho zastupiteľstva mestskej časti Bratislava Nové Mesto. Dobre. Ja som za. Dámy a páni, nech sa páči, pripravíme sa. Hlasujeme. Ďakujem pekne, za bolo 20 poslancov, nikto nebol proti, nezdržal sa nikto. Má niekto ešte nejaké doplnenie? Nikto nie je prihlásený. Poprosím návrh uznesenia. Miestne zastupiteľstvo konštatuje, že po prvé trvá termín uznesení, tak ako sú uvedené v pretlači, a po druhé splnené sú uznesenia, tak ako je uvedené v pretlači, s pripomienkou, tak ako ju predložil pán poslanec Galamboš. Ďakujem pekne. Nech sa páči, ideme na bod číslo 5. Správa o činnosti miestneho kontrolóra za rok 2000. Prepáčte, ja už som obo ďalej. Nech sa páči, pripravíme sa, hlasujeme. Za bolo 21 poslancov, nikto nebol proti, nezdržal sa nikto, materiál bol prijatý. Bod 5, správa o činnosti miestneho kontrolóra za rok 2012. Nech sa páči, pán hlavný kontrolór, máte slovo. Ďakujem pekne. Vážený pán starosta, vážené pani poslankyne, vážení páni poslanci, milí hostia. Tak ako mi ukladá povinnosť zo zákona 369 o obecnom zriadení, raz za rok vás informovať o plnení svojich úloh, vám predkladám správu, ktorá monitoruje, alebo ktorá poukazuje na všetky moje hlavné veci, ktoré som robil v roku 2012. Sú tu popísané jednotlivé kontrolné akcie plus veci navyše. Keby boli nejaké otázky, nech sa páči, ďakujem. Ďakujem pekne. Nech sa páči, otváram diskusiu. Nikto nie je prihlásený, poprosím návrhovú komisiu o návrh uznesenia. Miestne zastupiteľstvo schvaľuje správu o činnosti miestneho kontrolóra za rok 2012 bez pripomienok. Ďakujem pekne, nech sa páči. Hlasujeme.
Za bolo 21 poslancov, nikto nebol proti, nezdržal sa nikto, materiál bol prijatý. Ideme na bod 6. Správa z kontroly hospodárenia rozpočtovej organizácie Základná škola Kalinčiaková. Pán hlavný kontrolór, máte slovo. Ďakujem pekne. Ako druhú predkladám správu z kontroly hospodárenia rozpočtovej organizácie Základná škola Kalinčiaková 12. Táto kontrola bola robená v zmysle plánu kontrolnej činnosti schváleného miestnym zastupiteľstvom na druhý rok, pol rok 2012. V správe máte rozpísané body, podľa ktorých sme túto kontrolu realizovali. Kontrolované roky boli 2010-2011. Na záver môžem konštatovať, že sme nezistili nejaké vážnejšie nedostatky, ktoré by bolo treba nejakým opatrením naprávať. Takže z kontroly bola spravená len, bol spravený len záznam, ktorým sme spravili potom túto správu. Všetko, ďakujem pekne. Ďakujem pekne, otváram diskusiu. Poprosím návrhovú komisiu o návrh uznesenia. Miestne zastupiteľstvo schvaľuje správu z kontroly hospodárenia rozpočtovej organizácie Základná škola Kalinčiaková 12. Bez pripomienok. Ďakujem pekne, pripravíme sa. Nech sa páči, hlasujeme. Za... Za 19 poslancov, nikto nebol proti, jeden sa zdržal. Ideme na ďalší materiál, je to bod 7. Správa z kontroly oddelenia vnútornej správy, správy bytov a nebytových priestorov miestneho úradu Bratislava Nové Mesto, zamerané na činnosť súvisiacu so správou bytov a nebytových priestorov. Pán hlavný kontrolór, nech sa páči, máte slovo. Ďakujem pekne, vážený pán starosta, vážené pani poslankyne, pani poslanci. Je tu predkladaná správa z kontroly oddelenia vnútornej správy a správy bytov a nebytových priestorov zameraná na činnosť súvisiacu so správou bytov a nebytových priestorov. Táto správa bola spracovaná v prvom pol roku 2012. Vzhľadom na skutočnosť, že tam boli zistené viaceré nedostatky, ktoré sme museli riešiť rôznym spôsobom, to znamená vysvetľovaním si a navzájom dokazovaním skutočnosti, tá správa je predkladaná až dnes. Program kontroly bol zameraný na vykonávanie oprav domov a nebytových priestorov na základe plánu oprav v zmysle zákona 2.5, to znamená zákona o vernom obstarávaní a vedenia evidencie nákladov za opravy a údržby domov, uzatváranie nájomných zmluv, prenajatých bytov a nebytových priestorov a garáži a s ním spojené vykonávanie predpisov platieb a ich úhrad, zabezpečenie vymáhania pohľadávok a po tretie zabezpečenie správy údržby ochranných stavieb civilnej ochrany v správe mestskej časti v súlade s vyhláškou ministerstva vnútra číslo 532 z roku 2006 a vedenie evidencie hmotných, drobných hmotných a hmotných investičných prostriedkov súvisiacich s uvedenou agendou. K bodu prvému, ktorý som tu čítal a ktorý naťahal vyriešenie tejto správy, máte popísané, ktoré verejné obstarávania boli realizované, akým spôsobom. Na záver, v celkovom záveri konštatujem, že v podstate na základe zistených skutočností, ktoré boli tunak a predtým ešte proste za pôsobenie pána starostu Frimela aj pána starostu Kuseho, bola pani Tlačíková, ktorá bola predtým, alebo bola v tom čase vedúca oddelenia, bola odvolaná, ukončený pracovný pomer. Z uvedeného dôvodu dnes predkladám túto správu v takej polohe, že teda zistené nedostatky v podstate sú odstranené tým, že pán starosta prijal svojim rozhodnutím úplne zmenu organizačnej štruktúry na úrade. Vzhľadom na vykonávanie verejných obstarávaní bol prijatý nový človek, ktorý sám zodpovedá za riešenie týchto za riešenie verejných obstarávaní. On určuje, akým spôsobom, ako metodou sa to verejné obstarávanie bude robiť a on je plne zodpovedný za realizáciu tohto verejného obstarávania. V ostatných bodoch sme nezistili nejaké nedostatky, ktoré by bolo treba vytýkať, naopak tam bolo všetko v najlepšom poriadku. Takže všetko, ďakujem, nech sa páči, keby boli otázky, odpoviem. Ďakujem pekne, otváram diskusiu, nech sa páči. Pán poslanec Bartoš. Ďakujem za slovo, pán starosta. Vážené kolegyne, vážení kolegovia, my na každej
každýkrát na komisii sociálnej a bytovej sa veľmi podrobne zaoberáme s naším bytovým fondom. Hlavne sa zapodívame, čo aj bol spomínal hlavný kontrolór pán Dubravec, čo sa týka tých pohľadávok, ktoré majú jednotliví občania voči nám ako mestskej časti, čo sa aj čudujem, lebo to nájomné skutočne nie je také vysoké, aby niektoré tie pohľadávky narastli do takých sum. Samozrejme, že sa to rieši, riešia tie pohľadávky až dokonca exekúciou. Ale chcel by som ešte jednu vec povedať, keď si zoberie človek, že koľko nás tie byty a ten domy na tej Bojnickej stoja, či vôbec je to nejako tá investícia do tých oprav, či je vôbec návratná. A ja by som chcel na budúci týždeň v komisii sociálnej bytovej sa porozprávať s členmi, ako ďalej s týmito bytovými jednotkami na tej Bojnickej a že by sme potom prijali nejaké spoločné uznesenie, nejakú stratégiu, nehovorím, že to riešiť okamžite, ale nejakú stratégiu do budúcnosti najbližších pár rokov a vysporiadať sa troška s tými bytmi na tej Bojnickej, lebo myslím si, že aj keď sa tá situácia troška zlepšila, ale sú to tiež také, by som povedal, problémové byty a to, čo zažívame niekedy na komisiách, keď tam tí občania dojdú na komisiu, tak to ako o tom nechcem ani rozprávať. Dobre, čiže budeme sa toto problematikou na tej komisii sociálnej bytovej zapodievať. Ďakujem pekne. Inak ďakujem za tú správu, myslím si, že bola celkom obširná, má to dosť veľa strán, tak je to také hutnejšie, je to už konečne. Ďakujem. Ďakujem pekne. Nikto nie je prihlásený, poprosím navrhovú komisiu o návrh uznesenia. Miestne zastupiteľstvo schvaľuje správu z kontroly oddelenia vnútornej správy a správy bytov a nebytových priestorov miestneho úradu Bratislava Nové Mesto, zamerané na činnosť súvisiacu so správou bytov a nebytových priestorov bez pripomienok. Nech sa páči, pripravíme sa. Prosím, hlasujeme. Zabolo 19 poslancov, nikto nebol proti, jeden sa zdržal. Ideme ďalej. Materiál číslo 8, návrh dodatku číslo 2, štatútu mestskej časti Bratislava Nové Mesto. Predkladá pán prednosta Kolárik, nech sa páči, máte slovo. Dobrý deň. Materiál, ktorý máte predložený, dodatok štatútu mestskej časti, upravuje úlohy a zmeny, ktoré vyplynuli zo zmeny zákona 377 o obecnom zriadení a súbežne upravuje niektoré veci, ktoré sme v minulom roku pri prijímaní štatútu nezachytili. Od začiatku v podstate v jednotlivých bodoch je vypísané podrobne zmeny. Na základe upozornenia z niektorých komisí sme materiál spracovali takým spôsobom, že je dôvodová správa s vysvetlením samotný dodatok a nasleduje znenie štatútu, v ktorom je jednoznačne vyznačené časti, ktoré sa vyškrtávajú, čiže rušia sa, a časti, spôsoby, ako sa doplňajú. Začal by som úplne od začiatku. Zavádza sa nový inštitút hlasovania obyvateľov, sa ruší a nazýva sa miestne referendum. K tomuto miestnemu referendu bude musieť následne prijať mestská časť a vykonávacie všeobecne záväzné nariadenie. Ďalej sme urobili úpravu, mali sme chybu v texte pri označení webovej stránky. Doplnili sme štatút Fondu rozvoja bývania do vykonávaných činností, ktoré v minulosti sme zabudli dopísať. Mení sa kompetencia ukladať pokuty, doterajšiu kompetenciu starostu ukladať pokuty preberá mestská časť. Zákon doteraz hovoril, že pokutu ukladá starostu, zákonodarca to mení, že to ukladá obec. Ale zase treba povedať, že v mene obce to starosta na záver potom následne vykonáva, nie v mene svojom. Doplňa sa kompetencia, ktorou sa určujú lehoty a termíny na vykonanie pokut, ktoré boli do zákona doplnené. Vypúšťa sa kompetencia miestneho zastupiteľstva určovať organizáciu miestneho úradu, schvaľovať odmeňovací poriadok zamestnancov a táto prechádza na starostu. Zrovnáva sa tak Bratislava a mestské časti a Košice aj mestské časti so systémom celej Bratislavy, pričom pri starostovi uvedená, že je povinný ročne informovať o tom, keď niektoré zmeny urobil alebo upravil od platnosti tohto nariadenia.
Doplňa sa ďalší text. Zastupiteľstvo je vyhradené, voliť na návrh starostu zastupcov starostov určením okruh právomoci sa vypúšťa a nahradza to textom volí a odvoláva miestneho kontrolóra. Je to z takého dôvodu, vypúšťame tieto texty navzájom, pretože na inom mieste doplňame nový inštitút zástupcu starostu, pretože zástupca starostu doteraz bol na návrh starostu volený zastupiteľstvom. Zákonodárca pre Bratislavu, mestské časti Košice a v jej mestské časti doniesol nový inštitút, že starosta do 60 dní od volieb má právo vymenovať zástupcu starostu. Keď to do 60 dní neurobí, stáva sa to kompetenciou zastupiteľstva. Na prechodné obdobie teraz pre Bratislavu a jej mestské časti a Košice a jej mestské časti stanovil, že do konca decembra mal starosta takúto právomoc spraviť. Je treba zase povedať, že zastupiteľstvo nedostalo žiadnu derogačnú kompetenciu, aby ono takisto mohlo túto situáciu využiť, keď náhodou by starosta tento akt nespravil. Zároveň aj starosta určuje kompetencia právomoci zástupcovi starostu. Doplňa sa veta o spôsobe kreovania rady, to znamená, že doteraz sa len zohľadňovali prítomné všetky politické strany pri tvorbe miestnej rady, musia sa zohľadniť aj politické hnutia, aj nezávislí. Čiže pri tvorbe miestnej rady by doteraz bolo uvedená formulácia, že podľa zloženia politických strán v zastupiteľstve, teraz sa to doplnilo aj o nezávislých poslancov. Zastupiteľstvo volá, vedie starosta, ak ho nezvolá, vedie ho zástupkyňa starostu alebo zástupca starostu. Treba to povedať aj pri konaní zastupiteľstva, keď nastanú niektoré úkony, kde starostovi je odobraté slovo, pokračuje vo vedení automaticky zástupca starostu. To je asi všetko, čo k tomu treba povedať. Bolo to prerokované v komisiách, urobil som všetko možné preto, aby každá pripomienka, ktorá bola v komisiách, a bola správna, a musím povedať, že veľká časť ich bola správna, sú do materiálu doplnené. Ďakujem pekne za podporu pri tej práci, keď ste to robili. Ako? Červenková. Ďakujem pekne, pani Červenková. Je to spracované tak, ako poslanci na miestnej rade požadovali. Ďakujem pekne. Nech sa páči, čo nám diskusiu. Poprosím navrhovú komisiu o prednesenie návrhu uznesenia. Miestne zastupiteľstvo poprvé konštatuje, že predložený dodatok číslo 2 štatútu mestskej časti Bratislava Nové Mesto upravuje všetky zmeny, ktoré vyplynuli z novely zákona číslo 377/1990 zbierky o hlavnom meste Slovenskej republiky Bratislave, vykonanú zákonom číslo 371/2012 zbierky zákonov, ktorý nadobudol účinnosť dňa 1.12.2012. Po druhé, schvaľuje dodatok číslo 2 štatútu mestskej časti Bratislava Nové Mesto a schvaľuje úplné znenie štatútu mestskej časti Bratislava Nové Mesto. Po tretie, ukladá starostovi mestskej časti Bratislava Nové Mesto vydať úplné znenie štatútu mestskej časti Bratislava Nové Mesto. Znení dodatku číslo 1 a dodatku číslo 2 bez pripomienok. Ďakujem pekne, nech sa páči, pripravíme sa. Prosím, hlasujeme. Za bolo 19 poslancov, nikto nebol proti, jeden sa zdržal. Ideme na ďalší materiál, to bol číslo 9. Návrh dodatku číslo 2 k rokovaciemu poriadku miestneho zastupiteľstva mestskej časti Bratislava Nové Mesto. Pán prednosta, nech sa páči. Dobrý deň, identický spôsob spracovania, takisto tento dodatok vyplynul niektorý úloh a veci, ktoré doniesol nový zákon a zo situácie stavy, ktorý je tu v zastupiteľstve. Začnem od začiatku, upravujeme text tlačový tajomník na hovor za starostu na realitu, ktorá je. Zákon doniesol možnosť prednostného vystúpenia poslanca Európarlamentu v prípade, keď sa chce zúčastniť, čiže vo viacerých prípadoch, tam, kde to je v texte, sme to museli doplniť. Vzhľadom na to, že v predchádzajúcom štatúte sú rozdielne časy vystúpenia predkladaného, diskutujúceho a aj v tom ostatnom, doporučujeme navrhnúť zjednotiť ten čas na 5 minút a na základe skúsenosti niektoré diskusie, že vystúpiť do diskusie len dvakrát. Doplňujú sa paragrafy, ktoré v podstate sú do zákona doplnené spôsobom, aby ste aj vy poslanci vedeli, že nie pri všetkých rozhodnutiach sa hlasuje nadpolovičnou väčšinou.
hlasuje sa aj nadpolovičnou väčšinou prítomných, hlasuje sa aj nadpolovičnou, pardon, trojpätinovou väčšinou prítomných a aj trojpätinovou väčšinou všetkých poslancov. Preto sme tam, kde sú tie rozdiely, teraz došli do rokovacieho poriadku, dopísali, aby pri jeho používaní, a navrhujeme, aby bolo hneď aj vydané úplné znenie, sa tieto aplikácie dali použiť a nemuselo sa robiť do kríža cez dva alebo cez tri zákony. Doplňame vetu, ktorú ste mi uložili v zastupiteľstve. Pri všetkých personálnych návrhoch sa uznesenia schvaľujú verejným hlasovaním. Je to vaše uznesenie, vaše rozhodnutie. Nemení to ale na tom, keď jednoducho niekto sa zdvihne ruku a dá návrh na tajné hlasovanie, rozhodnutie ide za danom momente takým spôsobom. V komisiách bola diskusia v takom duchu, aby sa vypustil ten bod možnosť diskusie vystúpiť dvakrát. Na rade bola diskusia, ktorá viedla ku tomu, aby som v návrhu tento text ponechal. Rada doporučuje, aby ten text, že je možnosť vystúpiť v diskusie dvakrát, zostal zachovaný. Ja som zobral všetky pripomienky, na rade tú pripomienku som predniesol, rada doporučila ponechať možnosť diskusie vystúpiť dvakrát. Súbežne v tom článku je ale uvedené, že keď sa zastupiteľstvo rozhodne, môže povedať, že tento bod je dôležitý a tu budeme vystupovať bez obmedzenia, koľkokrát bude napríklad záverečný účet alebo rozpočet, keď k nemu treba sa vracať aj veľakrát, tak sa uvedie na začiatku. Tuto si diskusiu nebudeme orientovať, že si bol 1, 2, 3 krát, lebo to môžu byť vždy nové body. Čiže tá technika toho možného vystúpenia na viacej krát je možná daná, následne rozhodnutím zastupiteľstva. Ďakujem pekne. Dámy a páni, otváram diskusiu, nech sa páči. Poprosím navrhovú komisiu o návrh uznesenia. Ja tu stále nič nevidím. Prečo? Nehnevajte sa, ale mrzí ma to. Nič tu nie je. Pochopiteľne, pán poslanec, máte slovo, prosím. Keď sa hlasia, nedvíha, nevidie to. Ďakujem pekne. Pán starosta, len takú technickú. Uznesením zo 17. marca 2011 bolo schválené dvojmesačná periodicita zvolávania zastupiteľstiev. V štatúte to bolo opravené, ale v rokovacom poriadku to máme stále na trojmesačnej. Ja by som poprosil opraviť tento článok. Ďakujem. Takže, ak dovolíte, autorem Eduro to opravujem, áno? Vyhovuje? Prepáčte, nevšimol som si toto vôbec. Áno, áno, viem. Čiže doberieme to, že nech sa to zjednotí. Štatút aj z rokovacím poriadku. Hlasí sa, prosím, ešte niekto? Ďakujem pekne. Poprosím navrhovú komisiu o návrh uznesenia. Ja sa len spýtam, pán prednosta, to, čo ste vravil, že urobíme aj úplné znenie, tak prečítam to aj v uznesení. Súhlasíte? Áno, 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 áno. Takže miestne zastupiteľstvo schvaľuje dodatok číslo 2 k rokovaciemu poriadku miestneho zastupiteľstva mestskej časti Bratislava Nové Mesto. To je poprvé. A po druhé, splnomocňuje starostu vydať úplné znenie rokovacieho poriadku miestneho zastupiteľstva. Bez pripomienok. Ďakujem pekne. Nech sa páči, pripravíme sa. Prosím, hlasujeme. Bez pripomienky, lebo veď autor metodu... Áno, dobre, dobre. V poriadku. Za bolo 18 poslancov, dvaja boli proti, jeden sa zdržal. Prechádzame na bod číslo 10, dodatok číslo 1 odmeňovacieho poriadku samosprávy mestskej časti Bratislava Nové Mesto. Dobrý deň, dodatok odmeňovacieho poriadku je veľce jednoduchý. Má len v článku 3, kde sa hovorí o plate zástupcu starostu. Zástupca starostu vzniká v súčasnosti v zastupiteľstvách dvomi spôsobmi. Jedným, že je poverený starostom, alebo zvolený zastupiteľstvom. Preto tieto dve formulácie sa tam objavili, aby boli možné, mohli jesť. To je jediná úprava v platovom poriadku. Ďakujem pekne. Otváram diskusiu. Nikto nie je prihlásený. Poprosím návrh uznesenia. Miestne zastupiteľstvo schvaľuje dodatok číslo 1 odmeňovacieho poriadku samosprávy mestskej časti Bratislava Nové Mesto bez pripomienok. Ďakujem pekne, nech sa páči. Pripravíme sa. Prosím, hlasujeme.
Za bolo 19 poslancov, nikto nebol proti, zdržali sa dvaja. Nech sa páči, ideme ďalej, to materiál číslo 11. Návrh dodatku číslo 1, zásad poskytovania pomoci občanom v sociálnej výdaní potravín a spotrebného tovaru mestskej časti Bratislava Nové Mesto. Prešli sme si veci z komisie, na miestnej rade neboli pripomienky. Predpokladám, že nemusí mať pani vedúca ani úvodné slovo. Rovno otváram diskusiu, ak niekto chce vystúpiť. Pán poslanec Bartoš, nech sa páči. Ďakujem za slovo, pán starosta. Vážené kolegyne, vážení kolegovia. V podstate tento materiál, ktorý ste teraz dostali do zastupiteľstva, doniesol život. Otvorila sa tá výdajňa, myslím si, keď naposledy sme sa na, to, na komisii o tom rozprávali, tak veľmi to občania živo privítali, je tam veľmi rušno a skutočne padlo to na úrodnú pôdu, táto vydania a tieto pripomienky, ktoré sú, alebo táto zmeny, ktoré sú, tak tie priniesol život, že niektoré veci sme museli upraviť, ale ja hlavne by som sa chcel poďakovať dievčatám, ktoré chodia do tej výdajne. Je to pani Vojtechová, pani Janovičová. Skutočne majú s tým strašne veľa roboty a teraz na tej ostatnej komisii sme rozprávali, či by sme tam náhodou ešte niekoho nemohli prijať, lebo ako, nehnevajte sa na mňa, keď mi všetko porozprávali, že jak to všetko musia organizovať, tak tej roboty je strašne veľa, strašne veľa. My sme, ja možno, že ani nedúfali, že tam toľko ľudí bude chodiť, to ako, že není žiadna sranda, tá sociálna vydania, ľudia si to strašne pochvaľujú, čiže možno, že by sa trebalo aj zamyslieť tým dievčatám troška vypomôcť s niekým, aby ako mohli sa venovať aj iným činnostiam a myslím si, že tá vďaka je pre nich ako obrovská. Fakt s nasadením svojho srdca a zdravia tam normálne pôsobia pri tej, v tej výdajni. Ďakujem za slovo. A ešte raz veľmi pekne ďakujem, dievčence. Pán poslanec, ďakujem pekne. Jednak za to, že ste ocenili prácu dievčat, ktoré robia v sociálnej výdajni, teda dám, a zároveň za vašu pripomienku, dúfal som, že ju poviete, pomaly už je naozaj čas, pani vedúca, aby aj s pani Janovičovou ste našli naozaj náhradu za seba. Nemusí to byť človek z úradu práce, jednoducho potrebujeme tam človeka, ktorý to bude naozaj ťahať, lebo čakajú nás za ďalšie projekty. Nech sa páči, otváram diskusiu ešte ďalej, kto niečo chce. Nikto nie je prihlásený. A pardon, prepáčte. Áno, pán riaditeľ ekopodniku. Dobrý deň, ďakujem za slovo. Ja som chcel len využiť tento priestor tiež na to, aby som poďakoval aj kolegom z ekopodniku, ktorí taktiež zásobujú túto sociálnu výdajňu a robia prevádzku okolo nej. Ďakujem. Ďakujem pekne. Poprosím návrhovú komisiu o prednesenie návrhu uznesenia. Miestne zastupiteľstvo schvaľuje dodatok číslo 1 zásad poskytovania pomoci občanom v sociálnej výdajni potravín a spotrebného tovaru v mestskej časti Bratislava Nové Mesto bez pripomienok. Ďakujem pekne, nech sa páči, pripravíme sa. Prosím, hlasujeme. Za bolo 20 poslancov, nikto nebol proti, nezdržal sa nikto. Ideme ďalej. Bod číslo 12, návrh na zverejnenie do správy, dodávka a montáž hracích prvkov na detské ihrisko na Bojníckej ulici, ekopodniku VPS Halašova 20, Bratislava. Myslím, že bez úvodného slova otváram diskusiu. Myslím, že môžeme ísť ďalej. Návrhová komisia, poprosím uznesenie. Miestne zastupiteľstvo schvaľuje návrh na zverejnenie do správy, dodávka a montáž hracích prvkov na detské ihrisko na Bojníckej ulici v celkovej sume 16 730 eur do správy ekopodniku VPS bez pripomienok. Nech sa páči, pripravíme sa, prosím, hlasujeme.
Zabolo 21 poslancov, nikto nebol proti, nezdržal sa nikto. Ideme na bod číslo 13. Návrh na dobrovoľnú dražbu pozemkov registra C. KN parcely číslo 6448/1, parcel číslo 6459 a parcely číslo 6460 v katastrálnom území Vinohrady. Ak dovolíte bez úvodného slova, sme si to prešli v komisiách na miestnej rade a rovno otváram diskusiu. Pán prednosť tam poprosil o jednu vetu, nech sa páči. Poprosím vás, materiály, pretože išiel relatívne dosť rýchlo, neuvedený dátum konania dražby. Ani obliadky. Doporučujem, aby sme ten dátum stanovili na 22. marca a obliadku 12. a 15. marca. Musíme to v podstate stanoviť o mesiac neskôr, pretože mesiac to oznámenie musí byť zverejnené v registri dražieb. Čiže toto je približne najbližší možný termín. Na budúci týždeň sa to odovzdá do registra dražieb a mesiac to visí, čiže toho 22. marca bez problémov zvládneme. Pán poslanec Bartoš, nech sa páči, máte slovo. Zvláštne, že vás tu vidím a ostatných nie. Asi to dobre zastrčí. Treba sa lepšie pozrieť. Ďakujem za slovo, pán starosta, vážení kolegovia a kolegovia. Kolegyne a kolegovia, ja by som chcel jednu vec k tomu materiálu povedať. Tým, že my teraz dostávame tie materiály v elektronickej forme, či by sa nedali... Dostali sme to. Nevšimol som si, že ešte tam je ďalší aj ten geometrák. Ospravedlňujem sa. Je tam všetko. Prepačte, teraz som si spomenul, že vlastne tam v tom ďalšom tomto je aj ten geometrák. Ďakujem. Tak, ďakujem pekne. Nikto nie je prihlásený, takže poprosím návrhovú komisiu o návrh uznesenia. Miestne zastupiteľstvo schvaľuje vykonanie dobrovoľnej dražby pozemkov registra C katastra nehnuteľnosti parcely číslo 6448/1 záhrady o výmere 160 m štvorcových, parcely číslo 6459 zastávané plochy a nádvore a výmere 28 m štvorcových a parcely číslo 6460 záhrady o výmere 252 m štvorcových v katastrálnom území Vinohrady evidovaných na liste vlastníctva číslo 3673. Vyvolávacia cena je celkovo 96 800 eur. Bez pripomienok. Ďakujem pekne. Pripravíme sa. Prosím, hlasujeme. Zabolo 21 poslancov, nikto nebol proti, nikto sa nezdržal. Ideme ďalej. Materiál číslo 14, návrh na zapojenie rezervného fondu na čerpanie kapitálových výdavkov vo výške 6857,62 €. Ak dovolíte, pôjdeme bez toho, aby tam bolo úvodné slovo, aj bez nejakej diskusie. A predsa len, pán poslanec Gašpierik, nech sa páči, máte slovo. Ďakujem pekne, že ste si ma všimol, pán starosta. Ja len by som chcel, som videl pred chvíľičkou pána kontrolóra, že si držal takto hlavu. Neviem, či to je z toho, že číta uznesenia, pokiaľ by boli príjmané tak, ako sú, že by mal potom ťažkú hlavu s jeho vyhodnocovaním. Ja by som možno chcel požiadať pána prednostu, ktorý zodpovedá za predkladané materiály, aspoň tak je uvedený, pokiaľ by si dal takú väčšiu námahu a riešil takou autoremedúrou kvalitu týchto uznesení, lebo je tam viacero chýb vecných. Pred chvíľičkou to boli teda dražby, nejaké obhliadky a tak ďalej. V tomto materiáli znovu chýba taká rozvitejšia veta. Miestne zastupiteľstvo schvaľuje navýšenie rozpočtu v časti kapitálových, teraz neviem, či príjmov mal na mysli, myslím, že by tam malo byť doplnené slovo výdavkov. Nechcem dať o tom hlasovať, pán starosta, pokiaľ by ste si to vedeli zobrať autoremedúrou a myslím si, že ešte budú ďalšie nejaké R-kové materiály, kde takisto je spústa nezrovnalosti, aby sme to potom neopravovali, tieto uznesenie na zastupiteľstve. Ďakujem veľmi pekne. To ma mrzí, ďakujem pekne. Takže to si pokojne osvojujeme. Navýšenie rozpočtu v časti kapitálových výdavkov má byť doplnené? Áno. Dobre. Dole je príjem. Dobre. O čo ide, vieme. Takže nech sa páči, pán poslanec Galamboš.
Ďakujem pekne za slovo. Ja mám jednu technickú otázku, či sme požiadali magistrát o vrátenie alikvotnej časti, ktorú sme previedli za odpredaj pozemku. Ďakujem. Dal som ten pokyn, takže predpokladám, že áno. Určite chceme polovicu z tých peňazí, aj keď to nie je nejaká vysoká suma. Ďakujem pekne. A poprosím návrhovú komisiu o návrh uznesenia. Miestne zastupiteľstvo po A schvaľuje navýšenie rozpočtu v časti kapitálových výdavkov o výške 6857,62 eur za účelom kúpy novo vytvoreného pozemku parcelné číslo 18357/6 zastávané plochy a nádvoria o výmere 22 m štvorcových katastrálne územie Vinohrady, ktorý vznikol na základe odčleňovacieho geometrického plánu číslo 55/2012 zo dňa 8.1.2013 vyhotoveného inžinierom Marianom Voštinárom AGM odčlenením z pôvodného pozemku parcelné číslo 18357/1 a po B navýšenie kapitálových príjmov vo výške 6857,62 eur na stanovený účel bez pripomienok. Ďakujem pekne. Nech sa páči, pripravíme sa. Prosím, hlasujeme. Za bolo 20 poslancov, nikto nebol proti, jeden sa zdržal. Ideme na ďalší materiál, číslo 15. Návrh na schválenie prípadu osobitného zreteľa týkajúceho sa prenajmu hnutelných vecí pre asociáciu skateboardingu Slovenskej republiky so sídlom Klemensova 1. Nech sa páči, otváram diskusiu. Pán poslanec Gašpierik. Ja sa veľmi ospravedlňujem tomuto zastupiteľstvu, len pán starosta som bol prihlásený a nejak ste si ma zase asi opätovne nejak nevšimol. Ja som chcel akože to hlasovanie ešte doplniť, takže neviem, či ho považovať za zmetočné a ten návrh znie, teda v predchádzajúcom bodu. Navýšenie kapitálových príjmov vo výške 6,85 na stanovený účet zapojením rezervného fondu, lebo pokiaľ toto tam nebude zadefinované, tak nie je jasné vlastne, odkiaľ to pôjde. To uznesenie by bolo vlastne irrelevantné a myslím, že by sme o ňom museli hlasovať na ďalšom zastupiteľstve, tak či v bode rôznom, alebo či zopakujete hlasovanie, ak si to autonomidorov osvojíte, tak by sme to mali opraviť, toto hlasovanie. Ďakujem. Čo navrhujete? Čiže, ale hlasovanie bolo, čiže ešte raz? V poriadku. Ďakujem pekne. Čiže poprosím vás, pán prednosta, môžete prečítať ten text, nech ho má komisia celý správne. Bod B. Navýšenie kapitálových príjmov vo výške 6857,62 eur na stanovený účel z rezervného fondu. Takže, aby sme boli presní, tak návrh bude kompletne znieť tak, že v bode A navýšenie rozpočtu v časti kapitálových výdavkov bude doplnené vo výške a tak ďalej a tak ďalej. A v bode B navýšenie kapitálových príjmov vo výške 6857,62 eur na stanovený účel, doplnenie z rezervného fondu. Zapojením rezervného fondu. Ďakujem. Poprosím návrhovú komisiu o návrh uznesenia ešte raz k bodu 14. Miestne zastupiteľstvo po A schvaľuje navýšenie rozpočtu v časti kapitálových výdavkov vo výške 6857,62 eur za účelom kúpy novovytvoreného pozemku parcelné číslo a tak ďalej, to asi nemusím opakovať to čítanie.
A po B, navýšenie kapitálových príjmov vo výške 6857,62 eur na stanovený účel zapojením rezervného fondu. Nech sa páči, ďakujem pekne. Prosím, pripravíme sa, hlasujeme. Za bolo 20 poslancov, nikto nebol proti, dvaja sa zdržali. Ideme na bod číslo 15. Ešte raz, návrh na schválenie prípadu osobitného zreteľa týkajúceho sa prenajmu hnuteľných vecí pre asociáciu skateboardingu Slovenskej republiky so sídlom Klemensova 1, Bratislava. Nech sa páči, otváram diskusiu. Nikto nie je prihlásený, takže poprosím návrhov komisiu o návrh uznesenia. Miestne zastupiteľstvo poprvé konštatuje, že prenájom hnuteľného zariadenia, ktorého špecifikácia je uvedená v pretlači, ktoré je umiestnené a tvorí príslušenstvo nebytového priestoru N502 bývalá výmeníková stanica, nachádzajúci sa v areáli administratívnej budovy na ulici Hálkova číslo 11 v Bratislave, je prípadom hodným osobitného zreteľa podľa ustanovenia paragrafu 9a odstavec 9 písmeno C zákona číslo 138/91 zbierky o majetku obcí znení neskorších predpisov z dôvodu, že nebytový priestor N502 bývalá výmeníková stanica bol na 13. zasadnutí miestneho zastupiteľstva mestskej časti Bratislava Nové Mesto uznesením číslo 13/11 zo dňa 13.11.2012 prenechaní do užívania asociácií skateboardingu Slovenskej republiky so sídlem Klemensova 1811-09 Bratislava, IČO 42-127-211 a za účelom rozvoja skateboardingu na Slovensku podpory účasti slovenských reprezentantov na národných a medzinárodných skateboardových súťažiach a tým sa naplnil účel zmluvy o poskytnutí dotácie zo štátneho rozpočtu Slovenskej republiky na rok 2012 na zabezpečenie úloh prevencie kriminality. Po druhé, schvaľuje prenájom hnuteľného zariadenia opäť tak, ako je uvedené v pretlači, ktoré je umiestnené a tvorí príslušenstvo nebytového priestoru N502 bývalá výmeníková stanica, nachádzajúce sa v areáli administratívnej budovy na ulici Hálkova číslo 11 v Bratislave pre asociáciu skateboardingu Slovenskej republiky so sídlom Klemensova číslo 1811-09 Bratislava, IČO 42-127-211, ako prípad hodný osobitného zreteľa podľa ustanovenia paragrafu 9a odstavec 9 písmeno C zákona číslo 138/91 zbierky o majetku obcí v znení neskorších predpisov na dobu neurčitú za nájomné vo výške 1 euro ročne. Nájomná zmluva bude nájomcom podpísaná do 30 dní od schválenia uznesenia v miestnom zastupiteľstve v prípade, že nájomca nájomnú zmluvu nepodpíše v lehote do 30 dní od schválenia uznesenia v miestnom zastupiteľstve. Toto uznesenie stráca platnosť. Nájomca je povinný všetky hnuteľné veci poistiť a v lehote 15 dní od dňa účinnosti nájomnej zmluvy predložiť originál, respektíve overenú kópiu poistnej zmluvy, ktorá bude potvrdzovať túto skutočnosť bez pripomienok. Ďakujem pekne, nech sa páči, pripravíme sa. Prosím, hlasujeme. Za bolo 18 poslancov, jeden bol proti, dvaja sa zdržali. Ideme na bod 16, návrh stanoviska miestneho zastupiteľstva mestskej časti Bratislava Nové Mesto k návrhu dodatku štatútu hlavného mesta Slovenskej republiky Bratislavy, ktorým sa aplikujú ustanovenia zákona 371/12 zbierky zákonov. Nech sa páči, pán prednosta, poprosím vás, úvodné slovo. Podobne ako sme predkladali návrh dodatku štatútu mestskej časti, na úrovni mesta sa predkladá návrh dodatku štatútu hlavného mesta. Ten takisto v súlade so zmenou zákona rieši hlavné dve polohy.
úpravy miestneho referenda, úpravy úloh zástupcu starostu a inštitút, že zástupcu starostu na návrh primátora, alebo, pardon, že námestníkov primátora, návrh primátora a zástupcu starostu na návrh starostu určuje starosta priamo. Druhé, že popisu úlohy, ktoré vyplývajú zo zákona, s tým posunutie kompetencie z mestského zastupiteľstva na primátora vo forme vydávať pracovný poriadok, organizačný poriadok odmeňovania. Je to vo veľce časti identické, ako sme predkladali na úrovni mestskej časti. Doporučujeme k tomuto stanovisku ho prijať. Otváram diskusiu, nech sa páči. Nikto nie je prihlásený, poprosím návrhovú komisiu o návrh uznesenia. Miestne zastupiteľstvo schvaľuje stanovisko mestskej časti Bratislava Nové Mesto k návrhu dodatku štatútu hlavného mesta Slovenskej republiky Bratislavy, ktorým sa aplikujú ustanovenia zákona číslo 371/2012 do zákona číslo 377/90 zbierky o hlavnom meste Slovenskej republiky Bratislave a následne do štatútu hlavného mesta Slovenskej republiky Bratislava bez pripomienok. Ďakujem pekne, nech sa páči, pripravíme sa. Prosím, hlasujeme. Za bolo 18 poslancov, nikto nebol proti, traja sa zdržali. Ideme na bod 17. Návrh stanoviska miestneho zastupiteľstva mestskej časti Bratislava Nové Mesto k návrhu prosím k návrhu dodatku štatútu hlavného mesta Slovenskej republiky Bratislavy, ktorým sa menia články 73 a 74 pôsobnosti v oblasti pozemných komunikácií a článok 91 odsek 1 písmeno B rozpočtové určenie príjmov. Pán prednosta, krátke úvodné slovo, prosím. Uvedený návrh rieši prijatý nový dodatok k cestnému zákonu, ku ktorému v podstate vám predkladáme stanovisko, ktoré rieši len jednu jedinú vec toho, čo tu je. Zákon jasne hovorí, že obec spravuje, narába len vlastné komunikácie a keď je orgánom štátnej správy, čiže prenesený výkon štátnej správy, vykonáva aj činnosti na komunikáciách, ktoré sú vo vlastníctve iných osôb. Vzhľadom na toto doporučujem, aby sa v štatúte článku 74 doplnilo, že mestská časť spravuje komunikácie 3. a 4. kategórie, tie, ktoré sú vo vlastníctve mesta, s poznámkou, ktoré sú jej zverené. Pretože existuje veľa komunikácií, ktoré sú v území Nového Mesta, robíme ich, alebo obrátenie mesto robí komunikácie, ktoré sú napísané na mestskú časť. Aby tá vec už bola navždy ujednotená, ja v podstate z toho bude asi vyplývať úprava delimitačných protokolov medzi mestom a mestskými časťami, ale ináč to asi nepôjde, aby sa jasne vyhodnotilo, kto má čo na starosti. K ostatným návrhom, ktoré sú v štatúte, sa nevyjadrujeme. Nech sa páči, otváram diskusiu. Nikto nie je prihlásený, poprosím návrhovú komisiu o návrh uznesenia. Miestne zastupiteľstvo schvaľuje stanovisko miestneho zastupiteľstva mestskej časti Bratislava Nové Mesto k návrhu dodatku štatútu hlavného mesta Slovenskej republiky Bratislavy, ktorým sa menia články 73, 74 a článok 91 odstavec 1 písmeno B bez pripomienok. Ďakujem pekne, nech sa páči, pripravíme sa. Prosím, hlasujeme. Za bolo 22 poslancov, nikto nebol proti, nikto sa nezdržal. Ideme ďalej. Bod 18. Návrh na zapojenie rezervného fondu na čerpanie kapitálových výdavkov vo výške 10 000 eur. Ide o kúpu automobilu za účelom odstraňovania havárií v priestoroch, ktoré patria miestnemu úradu. Ide o viacero budov. Nech sa páči, otváram diskusiu. Nikto nie je prihlásený, pán poslanec Gašpierik, nech sa páči. Vá,
Vážený pán starosta, ja chcem len informovať zastupiteľstvo, že sme sa k tomuto bodu venovali podrobnejšie na ostatnej miestnej rade s tým, že tento materiál podporujeme tak, ako je pripravený, ale chcel by som avizovať, že sme sa dohodli, že bude na miestnom úrade spracovaný materiál, taký audit všetkých takýchto činností, ktoré sú vykonávané v rámci všetkých organizácií mestskej časti a následne takýto materiál bude predložený do zastupiteľstva s odporúčaním, ako by sme v tomto mohli ďalej postupovať. Ten návrh z tej diskusie bol taký, že by sme mohli vytvoriť v úvodzovkách takú centrálnu servisnú správcovskú organizáciu, respektíve nech je to zložka. Odporúčali sme táto zložka, že by mohla byť dislokovaná v rámci ekopodniku. Sme zmenili zakladateľskú listinu, to znamená, že takéto činnosti by mohli vykonávať a tie činnosti by boli vykonávané pre všetky subjekty organizácie pod judikatúrou miestneho úradu, to znamená miestny úrad, knižnica, stredisko kultúry, základné školy. Takže len by som chcel avizovať, že teda takáto diskusia oznela a po tomto materiáli, ktorý bude, by sme sa teda prerokovali a prípadne rozhodli, ako ďalej postupovať, kde by si myslím, že v rámci takej centralizácie by sme vedeli dosiahnuť takú väčšiu efektivitu týchto činností. Ďakujem pekne. Ďakujem pekne. Stretnutie s riaditeľom ekopodniku prešlo v priebehu týždňa, kde bol upozornený práve na tieto veci, že očakávame aj z jeho strany súčinnosť a prípravu práve takejto novej štruktúry. A materiál sa začína spracovávať. Dobre, nech sa páči, pán poslanec Mikulec. No, vlastne ste povedali týmto, čo som chcel počuť, lebo už by som nadviazal na vystúpenie pána poslanca Gašpirika, že sme sa bavili o tom už dávno a ja by som bol tiež rád, aby sa to nejakým spôsobom centralizovalo a robila to naša organizácia. Pán riaditeľ jasne deklaroval, že chce ísť voľna najprv prijať jedného, maximálne dvoch ľudí, maximálne vyťažiť, aby náhodou neboli prestoje, začať s jednou, dvoma školami a potom to postupne rozširovať. Nikoho do ničoho nenútiť, ukázať, že systém funguje a potom postupne rozšíriť na celú mestskú časť. Nikto nie je prihlásený, poprosím návrhovú komisiu o návrh uznesenia. Nech sa páči. Miestne zastupiteľstvo schvaľuje plán na navýšenie rozpočtu v časti kapitálových výdavkov vo výške 10 000 eur za účelom obstarania užitkového motorového vozidla s nasledovnými parametrami, malé užitkové vozidlo na prepravu menej ako 5 osôb, benzínový motor, objem do 1,6 litra, 62 kW alebo 85 koní, výkon. Spotreba priemerná do 8 litrov a v meste do 10 litrov s oceľovými kolesami, zadné sedadla sklápateľné a vyťahovateľné. A po B, navýšenie kapitálových príjmov zapojením rezervného fondu vo výške 10 000 eur na stanovený účel bez pripomienok. Ďakujem pekne, pripravíme sa. Prosím, hlasujeme. Za bolo 18 poslancov, jeden bol proti, teraz sa zdržali. Ideme na bod 11. Návrh na pristavovanie veľkovýmových kontajnerov pre rok 2013. Predpokladám, že bez úvodného slova a bez diskusie sme to prešli v komisiách, miestnej rade, malo by to zohľadňovať všetky požiadavky. Nikto sa nehlási, takže poprosím návrhovú komisiu o návrhu uznesenia. Miestne zastupiteľstvo schvaľuje návrh na pristavovanie veľkoobjemových kontajnerov pre rok 2013. Ďakujem pekne. Bez slova návrh, pristavovanie. Ďakujem pekne, nech sa vaši pripravíme sa. Prosím, hlasujeme. Za bolo 22 poslancov, nikto nebol proti, nikto sa nezdržal. Ideme na materiál R1. Ide o návrh kapitálových výdavkov pre ekopodnik VPS pre rok 2013. Ja by som si dovolil zavolať pána riaditeľa ekopodníka, aby povedal k tomu pár slov. K bodu 2, myslím, bude lepšie, keď to vy pekne vysvetlíte, ako ste to vysvetlili aj mne. Napokon, keď človek vidí, ako je vonku, tak myslím, že poslanci veľmi radi takéto niečo spravia a ocenia vašu snahu. Takže nech sa páči, páte slovo.
Ďakujem. Obsahom predkladaného materiálu je návrh kapitálových výdavkov, hlavne pre stredisko dopravy ako podniku verejnoprospešných služieb. Navrhované výdavky pre stredisko sú naťahovací hákový systém na kombinovanú saciu cisternovú nadstavbu, ktorým zabezpečíme, aby novoobstarané vozidlo vedelo s touto taktiež v minulom roku obstaranou cisternovou nadstavbou pracovať a manipulovať, čiže tam bude určitá nahraditeľnosť jednotlivých strojov, ktoré vedia manipulovať s touto cisternou. Čo sa týka bodu 2, nájazdová plošina na váženie odpadu vrátane úradného overenia. V minulom roku ekopodnik zaobstaral 2 kusy vážiacich nájazdových plošín na váženie odpadov, ktoré vlastne v tomto stave vedia len informatívne, vieme ich využívať len pre informatívne váženie. Dokúpením ďalších dvoch týchto vážiacich nájazdových plošín vrátane úradného overenia budeme môcť dávať vlastne z tej váhy korektný výstup, na základe ktorého môžeme fakturovať do budúcna, alebo je to proste relevantný materiál, ktorý vieme dodať k tomu váženému autu. A dovolíte, preruším vás, to znamená, že keď pôjdeme aj s našim autom na skladku, alebo teda do OLA, a do spaľovne, znamená to, že budeme presne vedieť, aká je tá váha a môžeme to rozporovať. To je jedna časť, že my keď budeme vyvážať odpad, presne vieme a máme doklad o tom, koľko váži. A naopak, pokiaľ nám občania nosia rôzny odpad, ktorého je neustále viacej, vieme reagovať na to a vieme im presne povedať, koľko toho odpadu je, po prípade ich upozorniť, že je ho viac alebo menej. Prosím, pokračujte, ďakujem pekne. Ďalej sa jedná v bode 3 o kolesový dopravný nakladač UNC, 2 kusy, ktoré sú momentálne, ekopodnik teda disponuje dvoma zdevastovanými, neefektívne udržiavanými dopravnými nakladačmi. Majú cirka 18 rokov, ich proste sú za zenitom a dokázali by sme ich repasom, alebo teda výmenou za repasované takéto isté zariadenia, mať za 22 000 eur dva stroje, ktoré majú záruku, s ktorými môžeme vykonávať tieto činnosti. Chcem povedať, že hlavne aj pri zimnej údržbe sme teraz postradali tieto stroje, ktoré sa nám neustále kazili a naozaj oprava týchto strojov je už vysoko neefektívna. Nový stroj stojí cirka 32 tisíc eur a takto by sme mali za 22 tisíc eur dva zrepasované, ktoré nám poslúžia. A za akou životnosťou počítate? No minimálne tých 8 až 10 rokov. Minimálne. Pri tých zrepasovaných? Áno. Tam chceme dosiahnuť, že cirka pol roka až rok je záruka, s tým, že na tie menené časti by bola záruka 2 roky. A potom ten stroj funguje a tým, že sa o neho budeme starať, by mal vydržať čím dlhšie. Ďakujem pekne. Ďakujem. Nech sa páči, čo nám diskusiu. Nikto nie je prihlásený, takže poprosím návrhu komisiu, návrhu uznesenia. Môžem ešte podotknúť, pani Ondrová má jednu pripomienku k návrhu uznesenia, čo viem. Predpokladám, že bola už zapracovaná. Si to prosím vás vyjadrite, vyriešte si to s pánom Bielikom, či nie? Formálnu alebo? No, ono nie je formálna tá pripomienka. Ja som bola za pánom riaditeľom, že aby to povedal on sám, ale povedal, že niekto poviem ja, tak neviem, môžem to nadiktovať? Nech sa páči. Skúste. Návrh uznesenia. Miestne zastupiteľstvo. Na mikrofón. Miestne zastupiteľstvo schvaľuje za A navýšenie rozpočtu v časti kapitálových výdavkov pre ekopodnik VPS pre rok 2013. Položka 1 výdavok a tam tá časť by zostala, tak jak povedal pán riaditeľ, s tým, že ten text by bol celkom vo výške z DPH 20%, 29 900 eur. A za B, navýšenie kapitálových príjmov zapojením rezervného fondu vo výške 29 900 eur na stanovený účel. Myslím si, že by bolo lepšie, keby sme to pánovi inžinierovi Bielikovi... Ja to už mám, lebo pán prednosta to takisto navrhol, takže... Dobre, ďakujem. To som nepostrieval, Dobre, ďakujem pekne.
Takže nech sa páči, návrhová komisia, dávať uznesenia, prosím. Miestne zastupiteľstvo schvaľuje po A. Navýšenie rozpočtu v časti kapitálových výdavkov pre ekopodnik VPS pre rok 2013, položky tak, ako sú uvedené v predtlači, celkovo vo výške z DPH 20%, 29 900 eur po B, navýšením kapitálových príjmov vo výške 29 900 eur na stanovený účel zapojením rezervného fondu. Bez pripomienok. Ďakujem pekne. Nech sa páči, pripravíme sa. Prosím, hlasujeme. Za bolo 19 poslancov, nikto nebol proti, zdržali sa traja. Materiál R2. Materiál R2 poznáme, už sme ho schvaľovali. Ide o kúpu pozemkov v areáli Istrochemu. Za 2 mesiace nedošlo k podpísaniu zmluvy, nakoľko po schválení tohoto materiálu v zastupiteľstve Istrochem zmenil podmienky zmluvy. Najvážnejšia zmena bola v tom, že zaviazal nás, alebo chcel zaviazať, že 50 rokov nesmieme s týmto pozemkom hýbať. V opačnom prípade dôjde k tomu, že budeme musieť zaplatiť kúpnu cenu, ktorá bude aktuálna v tom čase, keď kvázi teda mestská časť by túto podmienku porušila. Naším záujmom ani snahou nie je tie pozemky predávať, chceme ich mať pre našich občanov, pre nás, ale osobne nie som ochotný zaväzovať mestskú časť, starostu, kohokoľvek 50 rokov na akýkoľvek úkon. Takže môj návrh bol, že keď veľmi cítia potrebu nejakým spôsobom nás obmedziť, aby tú dobu stanovili na 10 rokov, pretože o 10 rokov medzi dnešnými dobou a 10 rokmi prejdú ďalšie 3 voľby, budú tu úplne iní ľudia, čiže nie je dôvod, aby doba bola dlhšia. Čiže vás chcem požiadať opätovne tento materiál schváliť, s tým, že keďže veci idú dlhšie, nakoľko schváľujú v Prahe, tak momentálne diskutujeme práve nad týmto bodom, ktorý som ja vnímal ako problematický a nebol som ochotný s ním súhlasiť. Dámy a páni, otváram diskusiu. Pán poslanec Bartoš. Ďakujem za slovo, pán starosta. Vážené kolegyne, vážení kolegovia. Chcem sa spýtať jednu vec. Čiže v tom prípade bude nejaké vecné bremeno na tých pozemkoch zapísané v katastri, že to nemôžeme 10 rokov predať? Lebo viete, keď si človek kúpi nejaký majetok, tak môže s ním slobodne nakladať. Čiže neviem, ako to bude potom vyzerať v praxi tých 10 rokov, že sa s tým nebude môcť predať ten pozemky. Takúto požiadavku Istrochem nemal. Chcel to vyriešiť iba v zmluve. Lebo viete, keď to nebude zapísané v katastri ako vecné bremeno, tak sa to dá kľudne predať. Potom sa s nimi súdiť. No dobre, ďakujem. Ďakujem pekne. Nikto už nie je prihlásený, takže poprosím návrh uznesenia. Pán poslanec Mikulec, pardon. Ja som chcel len podobne ako v bode 14, je tu problém s tým Bčkom, kde je napísané, že schváľuje zapojenie rezervného fondu, tam by sa to malo poopraviť na navýšenie rozpočtu v časti kapitálových výdavkov vo výške 46 893 na kúpu pozemkov bližšie specifikované v časti A a dať tam bod C, navýšenie kapitálových príjmov zapojením rezervného fondu vo výške 46 893 eur na uvedený účel. Pani doktorka Ondrová, je to takto korektne, prosím vás, mohli by ste...
Dobre, ďakujem pekne. Môžem poprosiť, pán doktor, pán poslanec, mohli by ste dať ten text pánovi poslancovi Bielikovi? Ďakujem pekne. Prihlásenie pán poslanec Galamboš. Ďakujem za slovo, pán starosta. Ja sa chcem opýtať, či to pôvodné uznesenie nejak expirovalo? Áno. Tak potom je to v poriadku. Dobre, aby sa na to nebylo potom. Samozrejme. Pani poslankyňa Funtner. Ďakujem za slovo, pán starosta. Ja sa potom chcem spýtať, že vlastne o čom hlasujeme? Hlasujeme o tom, že sa schvaľuje kúpa pozemkov, schvaľujeme o zapojenie rezervného fondu, ale tým pádom, keď hovoríte, že zmluva má nejaké ďalšie záväzky pre nás, tak budeme ešte osobitne hlasovať aj o tej zmluve? Lebo ja si nemyslím, že je dobré sa záväzovať na to, keď niečo kupujeme do vlastníctva, aby sme 10 rokov nemohli s tými nehnuteľnosťami hýbať. Pani poslankyňa, finálna verzia zmluvy ešte nie je dohodnutá. To, čo urobím, je predtým, než to podpíšem, vzhľadom na tom, že sú tam body, ktoré sú atypické, že si s vami sadnem za predpokladu, že ich budem považovať za korektné a akceptovateľné pre mestskú časť. Ale hovorím, predtým, než to podpíšem, si sadnem s vami a budem požadovať, alebo teda navrhnem, alebo môžeme si teraz povedať, že nepodpíšem tú zmluvu v prípade, že miestna rada s tým nebude súhlasiť, že teda tie podmienky Istrochemu sú pre nás prijateľné. Ale nemohol som predložiť návrh zmluvy, ktorý by som mohol povedať, že na 100% takto to bude, pretože Istrochem už dvakrát zmenil podmienky. Ja len sa chcem vrátiť k tomu, že veľmi ťažko sa schvaľuje niečo, keď nepoznáme presné podmienky a spôsob vlastne toho prevodu vlastníctva, lebo tu sa dohaduje akurát predmet zmluvy, cena a to je všetko. A to je asi málo na to, aby sme sa vedeli o tom naozaj rozhodnúť relevantne a zodpovedne. Ďakujem z mojej strany všetko. Ďakujem pekne. Pani poslankyňa, ide o presne ten istý návrh, ktorý už zastupiteľstvo odhlasovalo, myslím, že v decembri minulého roka. Nemenil sa ten návrh. Čiže presne toto sme už odhlasovali a jediné, čo je naviac, že som vám podal informáciu, prečo som si dovolil nepodpísať tú zmluvu, čiže v podstate konám v zmysle toho istého, čo aj vy hovoríte, nezaväzovať mestskú časť na niečo, čo považujeme za toxické, prehnané a tak ďalej. Nech sa páči, poprosím, pokračujte. Ak ešte môžem, tak nepamätám sa, že by... Mne sa niečo marí, že sme mali vtedy návrh zmluvy. A ja sa nepamätám, že vtedy v tom návrhu také niečo bolo uvedené. A ja som ten návrh zmluvy na začiatku stiahol. Práve kvôli tomu, že Istrochem vtedy opätovne tú zmluvu zmenil, alebo chcel zmeniť, pár dní pred zastupiteľstvom. Myslím si, že tu nikto nemá problém s tým, že ten zámer je dobrý, chceme to všetci podporiť, ale chceme to podporiť tak, aby sme vedeli aj o tých ďalších podmienkach, takže súhlasím s tým, čo hovoríte, treba o tom ďalej rokovať. Dobre, v poriadku, ďakujem. Dobre, ďakujem pekne. Prihlásený pán poslanec Dubček, nech sa páči, máte slovo. Ďalší v poradí je pán poslanec Bartoš. Ja len malú poznámku k tejto veci. Sú aj staré štáty Európskej únie, ktoré pri kúpe nehnuteľnosti dávajú podmienku viazanosti. Zabraňuje sa tak špekuláciám a napríklad Rakúsko má 5 rokov, niektoré štáty inakšie. Čiže bol by som za to, aby si tieto zmluvy pozreli odborníci. Ďakujem pekne. Pán poslanec Bartoš, máte slovo. Ďakujem za slovo. Čiže keď som to celé pochopil, tak v podstate tým, že tam je ten nejaký záväzok, to je jedno, či je 10 rokov, 20, 50, tak by tú zmluvu, vlastne tá zmluva by mala ísť do zastupiteľstva a odsúhlasiť ju zastupiteľstvo. Čiže najprv by ste mali vyrokovať zmluvu, keď zmluva bude vyrokovaná, prišli by ste s tým do zastupiteľstva a tu by sme sa tomu venovali. Lebo teraz vlastne, ale ani neviem, čo ideme schvaľovať. Že ideme niečo kúpiť, v poriadku, ale ja si myslím, že prílohou tohto by mala byť tá zmluva, lebo je tam nejaký záväzok do budúcnosti. Ten záväzok, ktorý navrhuje Istrochem, spočíva v tom, že 10 rokov nebudeme môcť predmetný pozemok predať,
V opačnom prípade zaplatíme kúpnu sumu, ktorá bude vychádzať zo znaleckého posudku, robeného v čase, kedy dôjde z našej strany k predaju predmetného pozemku. A vzhľadom na to, že ešte stále nie je finálna zmluva dohodnutá, nakoľko je tam komunikácia s Prahou, tak som tú zmluvu sem nemohol predložiť, ale bral som to tak, že je to vec, ktorú chceme urobiť, bolo to vyrokované a hovorím, ja to vidím tak, otázku dôvory ku mne, s tým, že ja niečo nepodpíšem predtým, než to minimálne nepreberieme v tej miestnej rade, kde má predsa každý klub svojho zástupcu. Ak je tu potreba viac o tom diskutovať v nejakom širšom kolektíve, môžeme aj tak, ale dohodneme sa prosím vás teraz, nech ten mandát mám a môžem s Istrochemom ďalej rokovať a komunikovať. Lebo tým, že je Praha troška vzdialenejšia a informácie chodia rôzne, bolo by nešťastné, keby výsledok bol taký smerom do Prahy, o čom vlastne komunikujeme, veď zastupiteľstvo to zamietlo. To je všetko, o čom išlo. Pán poslanec Suščík je prihlásený, nech sa páči, máte slovo. Pekne, pán starosta. Ja by som k tomu mal troška opačný názor ako kolegovia, lebo práve táto viazanosť zabráni nejakým možným špekuláciám v budúcnosti s týmto pozemkom a predsa ten pozemok kupujeme len kvôli tomu, že aby sme vyšli občanom v ústrety a zabezpečili tam nejaké potreby. Ďakujem. Ďakujem pekne. Dámy a páni, poprosím návrhovú komisiu o návrh uznesenia. Miestne zastupiteľstvo po A schvaľuje kúpu pozemkov registrácie katastra nehnuteľností tak, ako sú uvedené v pretlači k navrhovanému materiálu. A po B schvaľuje navýšenie kapitálových príjmov rozpočtu vo výške 46 893 eur na stanovený účel zapojením rezervného fondu. Ďakujem. Prosím, pripravíme sa. Nech sa páči, hlasujeme. Zabolo 11 poslancov, nikto nebol proti, zdržali sa 4. Návrh bol prijatý. Lebo 15 je viac ako polovica a hlasovalo viac ako polovica za ne. Z tých, ktorí sú prítomní, takže návrh prešiel. Prítomných 15 poslancov, schválilo 11. Dámy a páni, viete, že mojou snahou nie je snažiť sa, aby sa jednoducho nejaký materiál schválil, ak nemá oporu naozaj vo väčšine zastupiteľstva. Čo bolo iné dané, čo bolo iné prečítané, prosím vás? Je to tak? Môžem to? Nech sa páči. Ďakujem. No. Tak, za B. Schvaľuje navýšenie rozpočtu v časti kapitálových výdavkov vo výške 46 893 tisíc a za C navýšenie kapitálových príjmov vo výške 46 893 eur zapojením rezervného fondu na stanovený účel. Ďakujem pekne, ak dovolíte. Zobral by som si 5-minútovú prestávku,
a stretol sa so šéfami jednotlivých klubov, lebo chcem mať v tejto veci jasno. A nie, že budeme o jeden hlas viac, menej, jednoducho chceme túto vec naozaj si ujasniť a vyriešiť to. Janka. Takže prosím vás, pauza 5 minút, poprosím šéfov poslaneckých klubov, nech dôjde k dohode. Janka, jaký je rozdiel medzi týmto textom a tým, čo ste tu mohli predstarať? Lebo je to takéto sakramenské veľké peniaze. Dámy a páni, prosím, zaujmite svoje miesta. 5 minút prešlo, vec sme si vyjasnili. Čiže v predmetnej veci sme sa dohodli nasledovne. Zmluvu nepodpíšem predtým, než neprejde schválením v miestnej rade a zároveň ju pošlem všetkým poslancom e-mailom, aby ak tam uvidí niekto niečo, čo je pre mestskú časť nebezpečné, nevhodné, tak nás hneď zabrzdil. Rozhodne plánujem podpísať niečo, čo by bolo v neprospech mestskej časti, alebo to nebolo s vami odkomunikované. Čiže poprosím návrhovú komisiu o prednesenie návrhu uznesenia. Nech sa páči. Takže miestne zastupiteľstvo po A schvaľuje kúpu pozemkov registrácie katastra nehnuteľnosti tak, ako sú uvedené v pretlači. Po B schvaľuje navýšenie rozpočtu v časti kapitálových výdavkov vo výške 46 893 eur na kúpu pozemkov bližšie špecifikovaných v časti A tohto uznesenia, po C, navýšenie kapitálových príjmov zapojením rezervného fondu vo výške 46 893 eur na uvedený účel, bez pripomienok. Ďakujem pekne, nech sa páči, prosím, pripravíme sa, hlasujeme. Za bolo 16 poslancov, nikto nebol proti, nikto sa nezdržal. Dámy a páni, ďakujem pekne. Týmto sme oficiálnu časť dnešného rokovania ukončili a prechádzame do bodu rôzne. Nech sa páči, otváram diskusiu. Prosím, vymaž sa tabulu tu, aby sa to dalo vidieť. Ivan, vymaž to. Nikto nie je prihlásený, pán poslanec Galamboš. Pán poslanec Dubček, zasaduje po ňom. Nech sa páči. Pán poslanec Margolien, áno, ďakujem. Ďakujem, pán starosta, za slovo. Ja mám dve veci. Prvá vec je, na minulom zastupiteľstvom som požiadal o informáciu o športových akciách. Myslím, že by ste dali pokyn pánovi, není tu teraz pánovi Tettingerovi, nič mi nedošlo a prebehlo 6 akcií. Bol by som rád, keby sa to zmenilo. A boli sme o tom informovaní. Rozumiem. Prosím, zostaňte pri mikrofóne. Pán Borčín, vy ste tu teraz. Prosím vás, zabezpečte, aby pán poslanec do konca tohoto týždňa mal zoznam športových akcií. A všetci asi. Netreba kričať. Zrejme sú nejaké špeciálne, veď mali by ste dostávať. Nemajú automatický zoznam týchto akcií? Alebo ako... Viete, zaujímavé preto, lebo som hrával basketbal alebo basketbalový turnaj. Chcel som sa aj pozrieť na tie decka a nevedel som kam, kedy, okolkej a tak ďalej a tak ďalej. Alebo ešte nebol, len som videl v tom materiáli. To bol, či... Pán Borčín, prosím vás, a ako ten program zverejňujete? Môžete z mikrofónu? Veď nech to operatívne vyriešime, nemusíme. Len to ma zaujalo, že by si dal pokyn, aby nás informovali a nestalo sa tak. Ďakujem. Program je zverejňovaný na internete pravidelne a ak teda... Nahlas! Program je zverejňovaný na internete, je aktualizovaný, takže všetky podujatia sa dajú vyhľadať priamo tam. Ale ak je záujem, posiela to aj individuálne, tak zabezpečíme to. Dobre, čiže robíte mesačne nejaký plán akcií? Máme na internete pravidelne kalendár podujatí, dá sa to tam vyhľadať.
Nie je s tým problém. Dobre, tak prosím vás, posielajte raz za mesiac preklik poslancom, aby vedeli, kde si to majú vyhľadať. A pán poslanec to potom mi povie, či je to dostačujúce, alebo nie. V prípade, že nie, tak to budete dostávať aj nejakým špeciálnym e-mailom. Keď hovorím o vás, myslím tým samozrejme všetkých poslancov. Dobre, ďakujem pekne. Ďakujem za vybavenie, teda dúfam, že to bude vybavené. A druhá vec, na finančnej komisii máme problém s tým mimorozpočtovým sponzorským účtom. Niektoré akcie sú financované, niektoré nie sú, nevieme, bolo, nebolo, trošku to je chaos. Potrebovali by sme za rok 2012 kompletne ten mimorozpočtový účet, plnenie, aj výdaj, aj štruktúru, aby sme sa vedeli v tom orientovať, lebo ozaj v tom máme chaos. Dobre, pán prednosta, prosím, pripravte to na najbližšiu finančnú komisiu. Ďakujem pekne. Pán poslanec Dubček. Mňa trápi poprvé osud detského ihriska Rešetkova. To je ako Čenkovej deti, lebo veľa ihrisk už do nich bolo investované. A najsmutnejšie je, že rekonštrukcia už je nevyhnutná. Sľubovaná rekonštrukcia je v nedohľadne. A je to jediné ihrisko, kde sa roky už nič neurobilo, iba sa režú stromy. Spolu s novou dobou je v tejto husto obývanej lokalite jediný z ihrisk. Sú však rozdielne. Na Rešetkovej, ktorá má polifunkčné využitie, okrem detského ihriska možno prevádzkovať aj kolektívne športy, čo inde je dosť ťažko, čo sa aj využíva. Pre najnutnejšie opravy možno využiť neziskové organizácie, napríklad Zober loptu, Nie drogu a iné organizácie. Nutná oprava je mantinelu, kde sa hrávajú kolektívne hry, basketbalové ihriska sú tam dve, ešte v dobrom stave. Opravy a výmeny hojdačiek sú nutné bufetu a regenerácia zelene. Navrhujem vyhlásiť verejnú súťaž na rekonštrukciu a zaviazať sa do Medzinárodného dňa detí reparovať to najnutnejšie. Za druhé, ja tu mám aj obrazovú dokumentáciu, to ma dojalo. Žiadam vyšetriť výrub zdravého stromu na detskom ihrisku Rešetkova, ktorý sa udial 18.12. v tomto roku. Obrazovú dokumentáciu tu mám. Kvalitu stromu posúdili nezávisle na sebe dvaja lesní inžinieri. Jeden odborný poradca ministerstva pôdohospodárstva a bývalý riaditeľ vojenských lesov a druhý zástupca riaditeľa štátnych lesov v Trenčianskom kraji. Strom, ako ho zhodnotili, asi 50-ročný zdravý javor mliečny, nevykazuje známky ochorenia ani na prierezoch, ani na kmeni. Kvora je zdravá bez olupovania, konáre s množstvom púčikov vo vrcholových. Ja som si to napísal, aby som, viete, zbytočne neodbíhal. Na tomto detskom ihrisku bolo zrezaných už viacero stromov, ale žiadna výsadba. Ak nebude v možnosti mestskej časti zabezpečiť výsadbu nových stromov na ihrisku Rešetkova ako náhradu za odstranené stromy, som ochotný na vlastné náklady vhodné stromy zabezpečiť. Termín si dávam apríl. Vtedy sa robí aj výsadba. Pardon, nás rodičia viedli k láske k prírode a mne sa dosť ťažko na to pozerá, lebo uvidím, na Vajnorskej sú stromy pokrútené, všelijaké, už nekvalitné a tie sú sanované a tu sa zreže strom, ktorý je nielen podľa môjho názoru zdravý. No, neviem, z akých teda dôvodov. No, ďalej by som teda chcel upozorniť a poprosiť, že čo zanecháme budúcim generáciám? Hory stavieb a ulice plné aut. Rozhodol som sa v spolupráci s občanmi v okolí z úcty k deťom vytvoriť taký dobrovoľný klub ochrany životného prostredia, ktorý bude pomáhať starostovi pružne sledovať kvalitu životného prostredia
našeho nového mesta. Ďalej som chcel za štvrté poprosiť, lebo boli tu kolegovia, ktorí vytvárajú takú petičnú aktivitu ohľadne pozemkov železníc, a ja som oslovil lekárov na Tehelnej, tak väčšina sa do toho zapojila, tak som chcel požiadať, keby sa dalo im oficiálne poďakovať, že sa do tejto aktivity zapojili. Ďakujem. Ďakujem pekne. Pán doktor, výrub dáme vyšetriť. Pánom doktorom poďakujeme. A v prípade iniciatívu kruhu ochrancov prírody, ak dovolíte, tak to nazvem, vítam. A pokiaľ ide o ihrisko, budeme postupovať rovnako ako v prípade školských projektov, ktoré sú v IRSMO. To znamená, bez ohľadu na to, že či budú alebo nebudú schválené, už spracúvávame projektové dokumentácie, aby sme aj v prípade, že by náhodou to schválené nebolo, niečo určite urobili. Neviem garantovať termín 1. júna, už len preto, že teraz sa robí na všetko verejné obstarávanie a to nejaký čas trvá plus realizácia, ale viem garantovať, že niečo sa tento rok na tom ihrisku urobí a to, čo sa urobí, viem prebrať s vami, ďalšími miestnymi poslancami a ak si poviete, tak aj s občanmi. Pán poslanec. Chcem teda poďakovať, lebo podľa toho, aj ako ja vidím tie stromy, tak sú tam ďaleko staršie ako 50-ročné, čiže je to dosť možné. Ja ešte by som rád požiadal aj občanov, aby mi dali nejakú genézu tohoto ihriska, lebo podľa mňa je jedno z najstarších v mestskej časti. Podľa mňa sú tam stromy, ktoré majú 80 aj 100 rokov a my starší občania hovorili, že tam, kde pieskovisko, bol pôvodne aj bazén. No rád by som, viete, všade sa zakrývajú tieto pieskoviska a toto je otvorené, čiže tam dochádza možno ku kontaminácii, lebo to láka väčšinou túlavé mačky. Ak by sa dali iba tieto základné veci spraviť, tak by obyvatelia boli vďační. Je to lokalita, kde pribudlo veľa mladých rodín, pretože ak sa postavil Manhattan, aj tri veže, aj nadstavovali obyvatelia, pribudlo tam o hodne mladých rodín a tie tam chodia s malými deťmi. Ďakujem pekne. Dajte mi sekundu, napíšem si úlohy. Ďakujem pekne. Pán poslanec Margolin, máte slovo. Ďakujem, pán starosta, za slovo. Ja by som len chcel povedať, že teraz v mesiaci február budú prebiehať výročné schôdze v našich kluboch dôchodcov a chcel by som poprosiť aj vyzvať našich poslancov, že či by teda mohli chodiť a navštevovať tieto schôdze. Určite sa naši seniori budú tešiť ich prítomnosti. Na tých schôdzach chodí veľké množstvo ľudí a budú mať naši poslanci možnosť sa dozvedieť nielen o činnosti našich klubov, ale určite sa dozvedia aj čo to zaujímavého okolia tých jednotlivých klubov od tých našich starších občanov. Ďakujem. Ďakujem pekne, ja sa k vašej prosbe pripájam a zároveň by som poprosil pani vedúcu Vojtechovú, buď taká láskavá, pošlite poslancom zoznam. Už ste poslali? Takže pani Vojtechová prosí, aby ste nahlásili vopred, pretože štandardne tam je jeden, dvaja poslanci, ale stávajú sa situácie, keď ich je tam 6, 8, čo je trošičku potom úsmevné. Prosím? Príbor majú málo. Ďakujem pekne, pán poslanec Agošto, nech sa páči. Ďakujem pekne za slovo. Ja by som sa chcel spýtať, finančná komisia má, ktorej som členom, má za úlohu aj, má teda jednu z vec funkcií, že prispieva nejakým organizáciám, občianským združeniam na ich činnosť alebo na nejaké ich akcie. My sme mali každý rok nejaký budžet, ktorý sme rozdeľovali a teraz sa nám stalo, že nám bolo zobratých z nášho budžetu nejakých 13 000 eur
čo nám bolo odôvodnené, že ste nám to zobrali, pán starosta, vy, a že sme za to zahlasovali aj v rozpočte pracovníčkov úradu na prevádzku toho centra Kramárik. Ja sa chcem spýtať, či to je pravda, alebo ako to vôbec je, lebo ja som si to nikde nevšimol, že by nám niekto zobral z nášho rozpočtu 13 000 eur. Ďakujem. Ďakujem pekne. Pán poslanec, ja síce mám kompetenciu rozdeľovať tieto financie, ale za 2 roky som v živote ani 1 cent neurobil. Vždy som v plnej miere rešpektoval to, ako rozhodla finančná komisia. Nemenil som dokonca ani výšku sum. A pokiaľ ide o Kramárik, áno, došlo k tomu, že zastupiteľstvo schválilo dotáciu Kramáriku vo výške zhruba 12 000 eur ročne, s tým, že bolo to vyslovene v rozpočte viazané v tejto kapitole. Vieme si to k tomu sadnúť, ja vám to viem ukázať, ale mám to v hlave, že naozaj to tak bolo. Ak finančná komisia to vidí tak, že tým pádom je málo peniaz za ďalšie dotácie, tak aj tak sa rozpočtu musíme vrátiť a možno dokážeme v rámci klubov povedať si, že dobre, nebudeme otvárať nič, ale túto jednu vec otvoríme a prediskutujeme, čo s tým. Sú 2 uhly pohľadu. Prvý uhol pohľadu je ten, že keď zastupiteľstvo povie, že teda v rámci tých dotácií chceme podporovať 1, 2, 3 naozaj relevantné akcie, s ktorými súhlasíme. Napríklad viem, že aj sociálna komisia, aj finančná sa stotožnila, myslím, s jednou organizáciou, ktorá sa venuje deťom zo sociálne slabších skupín, a tam mám aj záujem porozprávať sa s pani Vojtechovou, porozprávať sa s sociálnou komisiou a finančnou, či by sme neurobili tú vec, že by sme ten tábor, ktorý my robíme, vlastne urobili cez nich. Opäť formou dotácie, ale s tým, že pochopiteľne kapitolu navýšime, lebo v priebehu roka vám to takto, ako vy hovoríte, zobrať, by asi nebolo pekné. Čiže záver. Áno, bolo to odsúhlasené zastupiteľstvom, ja som vám nič nezobral, ale vieme sa k tomu vrátiť a prediskutovať to, pretože budeme o rozpočte znova hovoriť na najbližšom zastupiteľstve. To znamená, že predtým je priestor to prebrať. Ak sa dohodneme, že to bude jediná vec, kvázi naviac, o ktorej budeme diskutovať, ak je to naozaj výstup celej finančnej komisie. Nech sa páči. To znamená, že máme na tom vo finančnej komisii o tom dať hlasovať, alebo teraz sme sa na tom dohodli, alebo... Bol by som rád, keby bol jednotný výstup finančnej komisie. A áno, chýba nám tých 12 000 eur, alebo jednoducho požadujeme navýšenie, ak je to možné, v rámci rozpočtu 2, 3, 4, 5 000 eur. Áno, bol by som rád, keby existoval nejaký výstup, ktorý bude výstupom oficiálnym za celú finančnú komisiu, že tie peniažky na rôznu podporu športových, kultúrnych a iných podujatí chýbajú a sú potrebné. Ďakujem pekne. Ďakujem pekne aj ja. Dámy a páni, keď už nikto nie je prihlásený, pán riaditeľ, tak dávam slovo pánovi riaditeľovi zo základnej školy Kalinčiaková. Ďakujem za slovo, pán starosta. Chcel by som vám všetkým poslancom, poslankyňam poďakovať za učiteľov telesnej výchovy a hlavne za našich rodičov, za žiakov, ktorí sa mohli zúčastniť lyžiarskeho výcviku, čiže jedná sa o žiakov základných škôl 7 ročníkov. Tohto roku sa zúčastnili skoro všetci, len naozaj marodi nám ostali doma a zúčastnili sa aj takí, ktorí by si to v živote nemohli dovoliť. Myslím, že ste asi jediná mestská časť, ktorá takýmto spôsobom podporuje aj takéto aktivity, ktoré máme v osnovách školských. Ďakujem vám všetkým. Ďakujem pekne aj ja. A iba jedna maličká oprava, ak dovolíte, nie ste, ale sme. Ďakujem pekne. Dámy a páni, ďakujem vám za vaše príspevky a želám vám príjemný zvyšok pracovného týždňa. Dovidenia.